Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť moju novú knihu vo forme e-booku, ktorá sa volá Kryptomeny platobná sieť internetu. Hlavný dôvod, prečo vám ju chcem takto predstaviť formou videa, je aby ste vedeli, či je pre vás alebo nie, a či sa vám oplatí do nej investovať čas alebo peniaze. A z toho dôvodu, že je to taká trošku netradičná kniha, nie je to kniha pre ľudí, ktorí chcú začať s kryptomenami aspoň teda nie, nie je to návod na to, ako začať s kryptomenami a nie je to zdôvodnenie toho, prečo je dobré investovať do kryptomien a Takáto taká tá funkcia kryptomien ako úložisko hodnoty je veľmi dobre popísaná v e-booku Jozefa Teteka od Luka penis od státu, ktorý si môžete stiahnuť zadarmo u neho na webe. Takže o čom je kniha kryptomeny platobná sieť internetu? Je to o tom, že na internete doteraz, alebo teda dokým nevznikol Bitcoin, neexistoval taký ten natívny uh, protokol na platbu. A čo to znamená natívny protokol? Uh, keď ste platili cez internet inak ako kryptomenami, napríklad pomocou PayPalu, kreditnej karty, cez internet banking a tak ďalej, tak je to uh, ekvivalent toho, že si objednáte cez internet film a on vám namiesto toho, aby ste si ho mohli buď stiahnuť alebo rovno pozrieť, príde poštou uh, na CD, -čku, DVD, Blu-ray alebo ak akýmkoľvek iným spôsobom. Čiže v tomto prípade vlastne sme síce použili internet na to, aby sme zabezpečili to, že sa k nám ten film dostane, ale ten film neprišiel cez internet. Ten film prišiel tak, že nám ho doniesol poštár a vložil nám ho do schránky, alebo sme, alebo sme dostali žltý listoček a museli sme ísť na poštu. Um, pri platbách je to podobné. Keď platíte kreditnou kartou, tak vlastne inštruujete toho, kto akceptuje tú platbu, aby sa dohodol z, cez kartové spoločnosti s vašou bankou o tom, aby vám vaša banka stiahla peniaze z toho kartového účtu. Či už je to teda klasicky bežný účet v prípade debetiek, alebo vám to vyúčtujú z účtu kreditnej karty. Podobne internet banking tiež nie je, že pošlete peniaze cez internet, ale ten obchodník vlastne dodá platobné údaje a vy inštruujete banku, aby cez napríklad SEPA systém doručil peniaze. Čiže tie peniaze samotné nejdú cez internet, idú cez nejaký, nejakú tretiu, tretiu stranu. A Kryptomeny vlastne toto riešia. Kryptomeny sú v tom príklade s tým filmom vlastne ako keby ten priamy protokol na, na to doručenie. V prípade videa to bolo teda nejaký streamovací protokol, WebRTC, RTMP alebo stiahnutie súboru s filmom cez protokol HTTP alebo FTP alebo akýkoľvek iný protokol. Kryptomeny sú teda natívny protokol internetu, vy nepotrebujete nikoho iného, žiadnu tretiu stranu a tejto vlastnosti kryptomien sa vlastne venujem na to, aby sme mohli pomocou kryptomien zaplatiť. A teraz by som ju trošku preklikal, ak pozeráte aj video, tak uvidíte vlastne ako tá knižka vyzerá, samozrejme pozadie som si nastavil sám, môžete si to pozerať vo farbách, v akých chcete. A začínam tým, že vlastne na platby nemusíme používať iba tvrdé peniaze. Takí hardcore bitcoin maximalisti tvrdia, že ako zlých peňazí máme strašne veľa a, a vlastne teraz už jediné, čo k životu potrebujeme sú tvrdé peniaze, ktoré sa nedajú len tak jednoducho tlačiť. A ja si myslím, že... Uh, ako platobná sieť sú užitočné aj rôzne iné peniaze napríklad uh, uh, popisujem taký zážitok že ako som si vyberal uh, z automatu uh, na Bali uh, shitcoin uh, v podobe indonéskych rupí pretože aj keď v nich nechcem sporiť a nie sú, to, nie sú to dobré peniaze na uchovanie hodnoty, tak na Bali sú veľmi užitočné, lebo si za ne môžete kúpiť hipsterský flat ride. tak Je tam taký, taký môj príbeh, že aké platobné siete sa dajú využívať napríklad na Bali. A, a v čom je možno problém Bitcoinov, aké som mal aj negatívne zážitky, a, prečo sme v paralelnej polis začali akceptovať Litecoin. Uh, vysvetľujem, že vlastne Bitcoin uh, má dve funkcie. Je to aj uložisko hodnoty, aj mena a je to aj platobná sieť. Čiže Také porovnanie mám v kapitole VISA versus DOLAR. Hej, to je veľmi podobné. Dolár je mena a VISA je platobná sieť, pomocou ktorej dokážem tie doláre pos posielať. Veľmi dôležitá časť sú tzv. sieťové efekty. Vysvetľujem, ako funguje sieťový efekt, ako rastie hodnota, potom prechádzam nejakými existujúcimi platobnými sieťami a potom ukazujem platobné siete, altcoinov, aké majú vlastnosti, poplatky, súkromie a bitcoinové platobné siete. Mimochodom, toto je zaujímavé, že bitcoin už má viacero platobných sietí s rôznymi vlastnosťami a bitcoin samotný, volám bitcoin on-chain, to, to je vlastne platenie cez bitcoinový blockchain, ale existuje aj sieť Lightning Network, existuje... A aj Liquid, myslím si, že v budúcnosti dojde k prepojeniu týchto technológií. Vysvet, ukazujem, aká je používanosť, čím ľudia reálne platia, keď platia kryptomenami. Vraciam sa k tomu, prečo nenakupujem altcoiny, takisto ako neinvestujem do indonéskych rupí, aj keď ich používam na platenie, tak si nekupujem litecoiny, ethereum ani nič podobné. A veľmi dôležitá kapitola je o súkromí a KYC. A tu som zverejnil aj na svojom blogu zadarmo, pretože je naozaj veľmi dôležitá. A, a myslím si, že pohľad na platobné siete z pohľadu súkromia je veľmi dôležitý a veľa ľudí a nevie, čomu sa vystavuje, keď niekomu len tak dá občiansky alebo len tak niečo zaplatí kreditnou kartou. Takže vysvetľujem aj tieto, tieto témy, porovnanie so súkromím iných platobných sietí, aký je rozdiel medzi platbou kartou a kryptomenami a potom mám takú trošku dystopickú víziu a vysvetľujem ako sa v dnešnej dobe robia regulácie. Väčšina ľudí si myslí, že to je veľmi zaujímavé, že regulácie v kryptomenách vznikajú, alebo teda v platobných sieťach všeobecne vznikajú tak, že ako nejakí úradníci sa zamyslia a povedia si, že OK, uh, toto je veľmi nebezpečné, takto sa perú peniaze, vymyslíme pravidla, sadneme si, rokujeme o nich, potom spravíme nejaký vládny návrh zákona, o tom ešte diskutujú poslanci, potom to schvália a takto vlastne vznikne, vznikne regulácia. A pre tých, ktorí vedia, ako v skutočnosti tieto regulácie vznikajú, tak je zaujímavé, že, že si uvedomili, že vlastne ten parlament v týchto reguláciách má úplne minimálnu úlohu a a tie regulácie vlastne vznikajú už priamo samoreguláciou tej platobnej siete. A sú na to samozrejme tlaky zo štátu, ale všetky tie AML, KYC pravidlá nevznikli ako zákony a už boli platné a boli vynúcované. Takže to tam vysvetľujem a teda dystopická vízia toho, ako sa dá sledovanie zaviesť do kryptomien. A potom ďalšia zaujímavá časť je, že vysvetľujem, kedy sú kryptomeny podľa mňa najlepšie riešenie. To znamená, kedy, kedy, je v podstate najlepšie používať kryptomeny a nie, a nie fiat. Sú to ľudia, ktorí nemajú bankový účet, sú to rôzne zložitejšie schémy ktoré potrebujú drahšie tretie strany sú to ľudia ktorí žijú v krajine kde zlyhal fiat systém a množstvo ďalších príkladov kedy jednoducho krypto rieši problém ktorý, ktorý nikto inak nerieši a potom tam mám víziu platobnej siete, že čo by sme ešte my ako ľudia okolo kryptomien mohli urobiť preto, aby aby tá platobná sieť fungovala lepšie, aby sme zjednotili ten sieťový efekt. A potom taká krátka kapitolka platby medzi známymi a rodinou, a keď cestujete alebo za akých okolností vlastne je užitočné sa vyrovnávať. A, a v nejakom ušom kruhu ľudí a za nejaké drobné veci niekto zaplatí obed a ostatní mu chcú poslať ich diel. A, takže na takéto veci je to jednak užitočné. A hlavne keď cestujete, tak zistíte, že tie kryptomeny sú naozaj najjednoduchšie. Že tako posielať nejaké zložité IBAN, pr prevodné príkazy alebo konvertovať meny a tak ďalej, je to, je to oveľa zložitejšie ako jednoducho poslať jednoduchú napríklad Lightning platbu. A potom vysvetľujem, aké sú riešenia pre obchodníkov, kto by, keď, keď, chcete teda akceptovať kryptomeny v obchode, na čo je to dobré a akým spôsobom to môžete zabezpečiť. A potom je tam veľmi dôležitá časť príležitosti a toto je podľa mňa pre veľa ľudí asi najzaujímavejšia časť, ak sa chcete venovať kryptomenám, čo odporúčam, pretože teraz je ten čas, kedy ten kryptomenový ekosystém vlastne sa začína natoľko rozvíjať, že, že je to podľa mňa fascinujúce odvetvie, že v 90. rokoch alebo okolo roku 2001-2002 by som chcel robiť čokoľvek, čo má súvis s internetom, pretože vtedy to bolo zaujímavé, fascinujúce, ľudia začali robiť portály, e-shopy, vyhľadávače a tak ďalej. A teraz je podľa mňa presne v takomto stave ten, ten svet kryptomien, už je teda po nejakom crashi, už ako všetci opití uh, ICO-čkami a všelijakými alternatívnymi kryptomenami a a vidinou okamžitého zárobku toto všetko už nejakým spôsobom skončilo a dostali sme sa do fázy, kedy ľudia vlastne hľadajú nejaké zmysluplné použitia tých kryptomien a, a ak chcete byť pri tom, tak závisí od toho, že čomu sa chcete v živote venovať, ale sú tam rôzne povolania, rôzne firmy, ktoré v tej infraštruktúre sú potrebné teda Uh, správcovia IT systémov, prevádzkovateľia infraštruktúry, vývojári, uh, analýza verejných platobných sietí, to je taká trošku negatívna funkcia, ale dajme tomu, uh, keď sa venujete bezpečnosti, chcete vyrábať hardware, čo nemusí byť ani elektronika, um, keď chcete udržiavať uh, alebo starať sa o úschovu kryptomien, a robiť zábezpeku, stablecoiny, burzy, všeličo. Takže to sú príležitosti, ktoré v prípade, že sa chcete zapojiť do tohto fascinujúceho sveta, tak tieto príležitosti. Sú pre vás otvorené a v podstate vo všetkých tých oblastiach je stále čo inovovať. A potom hovorím krátko o nejakých mojich ďalších projektoch, knihách, kurzoch, kde sa, dokáže, kde sa môžete dozvedieť o nejakých konkrétnych aspektoch a kryptomien viac. No a potom sú tu tri prílohy. Prvá je Bitcoin Cash ekosystém. To je kvôli tomu, že Bitcoin Cash, odkedy sa forkol Bitcoinu, tak je, z Bitcoinu, tak je podľa mňa takým uh, uh, slepým bodom, blind spot uh, bitcoinerov, pretože uh, to vyvolalo taký, uh, také trošku znechutenie. A ja som si vlastne uvedomil, keď som začal s pomocou mojich kamarátov skúmať, že čo tí ľudia v tom Bitcoin Cash ekosystéme robia, že je tam kopec zaujímavých projektov, ktoré môžu slúžiť ako inšpirácia. Tým nechcem povedať, že by ste si mali kúpiť Bitcoin Cash. Myslím, že o pár týždňov ho čaká Hardfork, ktorý ho podľa mňa veľmi pravdepodobne zabije. Takže nie je to podľa mňa dobré Dobré investičné aktivum. Ale e, zaujímavé je to z toho dôvodu, že vlastne Bitcoin Cash si dal za úlohu e, vytvoriť platobnú sieť. Ich e, hlavné moto je nízke poplatky a užívateľská príľnosť, e, peňaženie e, terminálov a všetkých tých ostatných e, častí a preto je zaujímavé sa pozrieť na to že čo tí programátori vlastne vytvorili pretože keď si dajú za, za cieľ užívateľskú prítulnosť a prívetivosť a, a, a vlastne platobnú sieť a, tak, tak to sú proste programátori to je ako jedna vec je politika a druhá vec je že tí ľudia naozaj programujú a chcú niečo zaujímavé vytvoriť tak som sa pozrel na niekoľko podľa mňa zaujímavých projektov a ktorými sa môže a ten Bitcoin a iné platobné siete inšpirovať. Je to podľa mňa peňaženka, je veľmi zaujímavý príklad, kedy bitcoin.com peňaženka a vlastne okrem toho, že vám umožní posielať a príjmať Bitcoin a Bitcoin Cash, a tak má vlastne kopec vecí, kde si môžete Bitcoin kúpiť, či už z KYC alebo bez KYC môžete si za ne kúpiť rôzne darčekové certifikáty, letenky a tak ďalej a to všetko priamo z peňaženky. Veľa ľudí, ktorí dostanú, uh, dostanú nejakú kryptomenu v peňaženke, tak si povedia OK, a teraz čo? Čo s tým môžem vlastne robiť? A tá Bitcoin Cash peňaženka je zaujímavá v tom, že vám priamo z nej umožňuje nakupovať, je tam dokonca mapka, kde sa môžete pozrieť, kde sú obchodníci okolo, ktorí, ktorí, akceptujú Bitcoin Cash a tak ďalej. Takže podľa mňa zaujímavá inšpirácia aj na iné, iné peňaženky, takisto veľmi pekný postterminál, kde sa podľa mňa Bitcoinery a priaznivci iných kryptomen tiež môžu inšpirovať, ako zjednodušiť obchodníkom príjmanie krypta. Takže kontentové platformy, crowdfunding a tak ďalej. No a, a ďalšia príloha sa venuje certifikácii ori, originali, originality a prenosu vlastníctva. To sú tzv. non-fungible tokens. To sú také jedinečné tokeny, kde si môžete kupovať umenie alebo, alebo mnohé, mnohé iné veci. Listok na obetie je príklad non-fungible tokenu pozemok vo virtuálnej realite alebo v nejakej hre alebo nejaké, nejaké predmety v hrách a tak ďalej no a na, na záver som ešte šupol ako prílohu jednu kapitolu z, z mojej knihy Veľký reštart, ktorá sa zaoberá paralelnou ekonomikou a hovorí o tom prečo je Veľmi dôležité mať takéto paralelné siete. A je to v podstate záloha. Kapitola začína tým, že vlastne prostredí neistoty často pomáha redundancia. A ak si nesme istí, že sú dáta na pevnom disku bezpečne uložené, robíme si zálohu na iný disk. A tie paralelné, paralelná ekonomika a paralelné platobné siete sú zálohou v prípade, že pri súčasnom tlačení peňazí a podobných veciach, ktoré robia centrálne banky sa niečo nepodarí a jednoducho tie, ten štandardný finančný systém prestane fungovať takže a túto kapitolu si môžete vypočuť, je tvorí tiež jeden môj podcast takže ju veľmi ľahko nájdete u mňa na podcaste Reči o živote vesmíra a vôbec tak, a dúfam, že ste po pozretí tohto videa a zistili, že či sa vám táto knižka páči alebo nie a keď už ste toto video to pozerali, tak vám dám aj kupón, ktorý je kryptomeny video. Ďakujem za pozornosť.